Projekt Last Folio je aj poctou otcovi fotografa Juriho Dojča, veľkému propagátorovi židovských tradícií, ktorý verný svojim koreňom ostal žiť v socialistickom štáte. V starej synagóge na Zvonárskej ulici je vystavená časť z tohto veľkého cyklu, ktorý vznikal takmer 10 rokov. Predstavil ho v New Yorku, Londýne, Bruseli a na viacerých miestach v Amerike. V Indiene sme mali stále mladých, tam sme iných aj nemali. Buď to boli študenti z univerzity, alebo to boli ľudia, ktorých to naozaj zaujímalo, a tam bola aj taká medzinárodná skupina študentov a tí mali úžasne o to záujem, ich sa to veľce dotklo. Tak chceli vedieť trochu históriu, kde sme to... Niektoré veci sú čiste technické a logistics, kde to bolo robené, prečo si to robil, čo ťa k tomu viedlo. U mňa sa to stalo na pohrebe môjho otca, kde som sa stretol s jednou pani, ktorá sa ponáhľala, aká 80-ročná, a behom 5 minút mi povedala, čo sa jej stalo v Osvietime, ako je nejaká grécka veštica vyveštila jej celý život. A vtedy ma napadlo, že snáď náš život je už dopredu určený. Som sa pýtal, chcel som jej pomôcť, že jej pomôžem, že ju zvezem, a ona, že nie, že ona pôjde električka. Nakoniec som ju presvedčila, sme sa veľce skamaratili a cez ňu som sa dostal potom k ľuďom, ktorých ona navštevovala, väčšinou ľudí, čo prežili. Projekt Last Folio má aj ďalší rozmer. Je to dokumentácia spoločnej cesty fotografa a filmárky so slovenskými koreňmi, ktorá žije v Londýne, Katie Krausovej. Na budúci rok by mal byť hotový vyše hodinový filmový dokument. V roku 2005 Juri bol jeden zo spoluorganizátorov stretnutia v Bratislave, ktorého sa zúčastnilo skoro 300 ľudí v našom veku, ktorí v 68. roku a po 68. roku odišli, a z úplnou zhodou okolností Juri tam ukazoval, robil prezentáciu svojich portrétov preživších, na ktorých on už vtedy robil vyše 10 rokov. No ja som sa vtedy na neho obratila, som sa spýtala, že či by mal záujem o týchto ľuďoch natočiť krátky film. Bolo to nie preto, že nejako som sa dlhodobo profesionálne zaoberala touto tematikou, ale poprosil ma jeden z našich priateľov, ktorý už nežil, teda nedožil sa toho stretnutia, aby som urobila niečo na pamäť jeho rodičov. Zničené knihy sú aj akýmsi mementom postupnej devastácie synagógy na Zvonárskej ulici, keďže tu bol za socializmu sklad kníh. Ako vníma tento priestor fotograf? Tak definitívne to magická budova, keď to človek sám je a nemusí počúvať zvuk ľudí, tak má to určitú mystériu. Výstavu Juriho Dojča Last Folio si môžete v synagóge na Zvonárskej ulici pozrieť až do konca augusta. A potom bude jej ďalšou zastávkou Rím. Sláva Hriadelová, televízia Naša.